Ďalšie dopravné značenie. To sa musí lepiť, aby to bolo pre každého dobré. Áno, máš pravdu, zákaz jazdu všetkých motorových vozidiel. Vozidiel všetkých. Toto? Toto kto pozná? Stop. Hlasno povedz. Stop. Áno. Skoro je to hlavná cesta. Hlavná cesta. Tam? Ten trojuholník. Otočený. To je pozor, takže zostane. Čo hovoríte na túto preventívnu výchovnú akciu, že sa na námestí Slobody rozložilo takéto mobilné detské dopravné ihrisko? Tak ja si myslím, že už konečne niečo takéto aj dali, že pre tie deti, aby aj vedeli a aby sa s tým oboznámili. To na úrovni. Malo by sa to častejšie robiť pre tie deti. Neviem, je to tu prvýkrát, zdá sa to byť veľmi dobré, rozumné. Parádne to je tu, len som nevedela o tom. Teraz som sa od kamarátky dozvedela o tom akurát. To super je to pre deti takto. No, najprv som si myslela, že pre toho malého nič, ale som videla, že sadne si k väčším detičkám a super sa povozí a strašne sa mu to ľúbi, takže som práve úplne nadšená a idem na to. No. Pán Stanko, ste novým krajským riaditeľom policajného zboru. Ako ste sa zžili s touto funkciou? Som staronovým krajským riaditeľom, zdôrazňujem to hlavne preto, že zžívať sa s tou funkciou je u mňa viac menej je to skôr len o tom, že sa vraciam do niečoho, čo už som poznal, aj keď je pravdou, že teraz sú tu teda nejaké zmeny, ktoré možno v niečom pozitívne, možno v niečom negatívne ovplyvňujú prácu polície, takže zžívam sa, áno, tak by som to asi povedal, alebo teda monitorujem situáciu, čo sa tu zmenilo za tie skoro 2 roky, čo som nebol na funkcii. Z hľadiska vašej funkcie chystáte nejaké zmeny, či už personálne alebo iné? K personálnym zmenám sa zatiaľ vyjadrovať nebudem, určite nejaké zmeny chystám, ale viac menej to budem o tom rozprávať, až keď už to teda prebehne, nerad by som, aby sa niektorí ľudia o tom dozvedeli z médií. A čo sa týka zmien, celkovo by som povedal, že chcem možno trošku, tým, že som vlastne pôsobil v samospráve rok a pol, chcel by som tú políciu viac prepojiť so samosprávou, nenechávať všetko len napríklad na mestskú políciu alebo len na štátnu. Chcem, aby tá spolupráca bola intenzívnejšia a hlavne chcem teda priblížiť tým, že som bol tie skoro 2 roky v civile a vnímam to už možno trošku inak, ako keď som bol 22 rokov v kuse príslušníkom, tak chcel by som, aby sa polícia viac priblížila k ľuďom, aby ľudia vnímali políciu ako svojho partnera, nie ako svojho, nazvem to, že nepriateľ, aj keď to je možno trošku prehnané, ale že naozaj tí policajti sú tu prioritne pre tých ľudí. Nachádzame sa na mobilnom dopravnom ihrisku. Čo hovoríte na to, že skupinka dobrovoľníkov takto robí prevenciu? Je to super akcia, niečo podobné robíme aj my, ale teda my nie sme dobrovoľníci, my to robíme profesne. Naši vlastne pracovníci na odbore komunikácie a prevencie sa vlastne takisto zaoberajú takýmito rôznymi preventívnymi akciami, ale určite veľmi, veľmi kvitujem to, že dobrovoľníci vlastne pri dnešnej dobe, keď času je veľmi málo, ale nájdu si ten čas, aby robili pre tie deti a myslím, že to je veľmi super akcia. Budeme to maximálne podporovať, ako sa dá. Ďakujem pekne. Na malička, a ja ďakujem. Pán Repasky, vy ste šéfom dopravy, určite sledujete detičky v dopravných situáciách. Sú disciplinované? Tak určite by sa dalo čo vylepšovať. Troška deťom chýba, by som povedal, tá správna disciplína. V školách už nie je tá náuka taká, ako niekedy bývali dopravné ihriska, oveľa častejšie chodili sa detská učiť. Momentálne táto akcia je dobre zameraná. Myslím si, že len prospeje tomu, aby sa deti naučili tie základné veci, čo sa týka pravidiel cestnej premávky, ako sa správať v cestnej premávke. A možno, že troška aj rodičov troška upozornili, keď budú s nimi jazdiť. Chodíte robiť aj nejaké prednášky na školy? Chodievajú sa robiť prednášky na školy, či už na základné viac menej školy, ročníky okolo tých tretiaci, štvrtáci, piatáci, kedy ešte tie detská, tak by som povedal, viac vnímajú a sú také pozornejšie, keď je to také pre nich niečo nové.
tak vykonávame aj takéto prednášky. Teda. Opýtali sme sa aj krajského riaditeľa policajného zboru, opýtame sa aj vás, čo hovoríte na to, že skupinka dobrovoľníkov takéto niečo zorganizovala. Takže ja z mojej strany môžem len podporiť takéto myšlienky, keď sú takí ľudia a nadšenci, ktorí dajú aj finančné prostriedky a majú aj záujem o to, aby sa ľudia, a hlavne deti, tí najzraniteľnejší, naučili čo to do tej premávky a potom o to budú viac pripravení, keď budú mať viac rokov a už budú mať osvojené tie základy. Pán Veselický, čo hovoríte na túto preventívnu výchovnú akciu, ktorá prebieha na námestí Slobody? Ja som iba potešený, že takáto akcia sa uskutočňuje, že sa uskutočňuje v prostredí, ktoré zodpovedá požiadavkám. Je to krásne prostredie, miesto, kde sa ľudia stretávajú a je úplne logické, že pán Majko, ktorý túto akciu zorganizoval, využíva celkom múdro toto prostredie na veľmi dobrú preventívnu akciu. Pre mňa to znamená len veľkú radosť a taký pocit spokojnosti, že sa našli aj dobrovoľníci, ktorí boli ochotní pomôcť, pretože jeden človek na takúto plochu s takým množstvom materiálov, ktorý treba rozmiestniť, naozaj nemôže stačiť. On potrebuje pomocnú ruku a dneska ju dostal. To som rád. Pani Kramárová, takéto dopravné ihrisko bolo aj u vás na základnej škole Komenského rozložené. Aký bol ohlas zo strany detičiek? Ja si myslím, že detičky toto veľmi privítali, aj pani učiteľky. Jednak tú teoretickú časť a samozrejme aj praktickú. Bolo celé do obede rozložené ihrisko, bolo pre prvý stupeň. A vlastne takto si tie prvky dopravnej výchovy, ktoré sa naučia v rámci telesných výchov, mohli prakticky previesť žiaci naši. Myslíte si, že má význam takáto preventívno-výchovná akcia? No samozrejme, pretože dopravná výchova je už na základnej škole ako prierezová téma vo výchovno-vzdelávacom procese. Je to dôležité už v predškolskej výchove, aby deti sa venovali dopravnej výchove a vôbec, čo sa za mladí naučíš, ako by si v dospelosti našiel, takže určite, že to má význam. Miška, ty si sa so svojimi kamarátmi dobrovoľne prihlásila na výzvu pána Majku, že si prišla sem pomôcť rozostávať toto mobilné detské dopravné ihrisko. Prečo si tak urobila? Teda nie iba rozostávať, ale aj pomôcť pri tej organizácii a potom s deťmi. A tak pravdu povedať, sa tam moc ľudí nehlásilo, tak som sa teda prihlásila, však to treba a teda pomôcť im a s niečím sa pričiniť teda. A myslíš si, že má význam takéto niečo robiť v rámci prevencií, učenia detí, ako sa majú správať v dopravných situáciách? Ja myslím, že hej, že im to dá také základy aspoň. A potom teda to využijú, keď budú starší. Áno. Chlapci, vy ste prišli sem na toto dopravné ihrisko. Vy viete, ako sa treba správať v premávke na ceste? Troška. Ty si tu na bicykli, tak povedz, čo všetko musí mať bicykel? Brzdy, svetlá a už neviem. A ty povedz, čo musí mať cyklista na sebe? Vlakú vestu, ale neviem presne, ako sa reflexnú vestu. Reflexné pásky, helmu, hraniče. Ako sa ti jazdí na autíčku? Dobre. Páči sa ti toto dopravné ihrisko? Áno. Čo sa